myslím, že v prvej polove sme prvých 25 minút hrali veľmi dobre. Strelili sme gól, bolo veľmi vysoké tempo. Troška potom na konci prvého polčasu sa dostal super do hry. Na začiatku druhého polčasu sme mali, myslím, teda konkrétne ja som mal dve šance, ktoré sa musia premieňať a o výsledku mohlo byť už dávno rozhodnuté. Našťastie sme dali gól z penalty a myslím si, že sme tú sezónu dobre ukončili výhrou a rozídeme sa s úsmevom na tvári. Ja som zadovolený, máme 3 punkty, škoda, že sme sa neposunuli vyššie v tabulke, ale posledné 3 meče nám vyšli aj výsledkovo, aj herne sme sa posunuli hore, takže sme na správnej ceste, myslím. Bibice fajné, ďakujem za podporu, myslím, v mene celého tímu, aj keď nevždy to bolo podľa ich predstav, ale fandili dobre a patrí im ďaka. Teraz vakácie, dneska sa s chlapcami rozlúčime a každý pôjde svojou cestou do domu, takže potrebujeme aj my troška oddychnúť, pripraviť sa na ďalšiu. Dúfam, bol by som rád, ak by nám vyšla cesta do poháru, aby sme sa dostali do skupiny, ale cesta bude dlhá, ťažká, takže uvidíme, ako sa pripravíme. Bol by som rád, ak by sa nám to podarilo.